zakývajú, prosím vás, milí priatelia, všetci, pantografu, železničná spoločnosť, Slovenskou národný dopravca pre nás aj túto výnimočnú príležitosť pripravil a zrealizoval, aby sme teda videli a aby sme vedeli, tak, toto je pantograf. Už poďme zistiť informácie o tomto motorovom rušni. Motorový rušeň 751 podľa starého značenia ČSD T478-1, to som už povedala, je skriňový štvornápravový dízlový rušeň s dvomi čelnými kabínami. Pohon zabezpečuje štvordokový radový 6-valcový preplňovaný naftový motor s trakčným dynamom a 4 trakčnými motormi. Jedná sa o jeden z najvydarenejších rušňov pražských lokomotív. Potreba nového motorového rušňa pre osobnú dopravu. Na základe týchto potrebných bol rekonštrukciou rušňou 753. Tie vyrábal pražský závod ČKD v období rokov 1968 až 1977. Kvôli odmietnutiu dodávok ďalších sérií rušňov 754 začali koncom 80. rokov Československé štátne dráhy ČSD pociťovať nedostatok výkonných traťových rušňov s elektrickým vykurovaním súprav. Od 80. rokov bol totiž realizovaný plán postupného rušenia zastaraného a nevykonujúceho párneho vykurovania a takou dôsledná obchodníku postupne odstavované a nahrádzané modernejšími rušňami a Už a teraz môžete striednúť fotografu takisto, pretože odchádza tento rušeň do depa, aby sa na točni vystriedal ďalší zaujímavý exponát točňoparády v rámci podujatia Rušňoparáda 2024.
medzi tým, ako budete mať možnosť parný rušen CP600 zhliadnúť v plnej kráse, tak napríklad vy, ktorí ste pricestovali zo stanice Sudedeta vláčkom, normálne povedané, tak vám predstaviť, na čom ste prišli. Je to diesel motorová jednotka 861. Kývadlová doprava medzi stanicou a depom aktuálne dnes. Musím prezradiť, že je to moderná klimatizovaná dieselmotorová jednotka DME 861, je určená pre regionálnu dopravu, vďaka jej nasadeniu došlo k vytvoreniu kvality cestovania. A vy nám to mnohí nespočujete, ktorí ste sa prišli, potom si ešte lepšie predstavíme. Určené boli pre stredný posun na vlečkách väčších priemyselných podnikov. Exponát patrí Železničnému múzeu Slovenskej republiky a dobrovoľníci z Detskej železnice ho dostali do dlhodobej správy. Takže parný rušeň CP6 sa nám predviedol vo svojej skvelej kráse a na pomocné práce v detách a staniciach. Vidíme to v priamom prenose. Pred malou chvíľou sme to mali možnosť vidieť, milí priatelia. Pri posune rušeň často mení smer jazdy, raz dopredu a o chvíľu dozadu. Preto má posunovací rušeň jedno kabínu, aby ručný vodič mal pri jazde oba smermi do jeho maximálne rýchlosť je 40 km/h. Vyrobili ho železničné opravárne na svoje železničná spoločnosť Slovensko vlastní 5 miliónov. Tento konkrétny rušeň má pre svoju farbu prezývku Karkulka. To si nemôžu povedať hneď. Nemusela by som Karkulka hovoriť 712, Karkulka prvé automatovaná sa ešte raz vidí. Dobre. Rušeň môže byť vybavený aj automatickým spriahadlom, ktoré sa dokáže samospojiť s druhým vozidlom bez toho, aby posunovač musel vozidla spájať. Takže naša Karkulka, veľká pomocníčka v rámci točnej parády sa predvádza vám, milí priatelia, na točni v plnej paráde. Že ja vám tento motorový rušeň, ktorý prevádzkuje Košická detská historická železnica, predstavím. Impulzom pre vývoj a výrobu dieselektrických rušňov D669, dnes 770, sa stala citeľná absencia výkonných motorových lokomotív na ťažkú posunovaciu službu, pre ktorú posunovacie rušne rady 720 a 721 nemali dostatočný výkon. Motorové rušne ďakujeme pekne, motorové rušne rady 1967 až 1969. Rušenie koncipovaný od kapotovaní s dlhou prednou a krátkou zadnou kapotou, medzi ktorými sa nachádza rušňovodiča s dvoma riadicími
770, značná hmotnosť 1114 tón a dvojnaprávové mosty, ktoré majú nápravy nepriaznivé účinky, čo si následne vyžaduje častejšiu údržbu. Tak toľko o takom okolovom rúšni 770 prevádzkuje Košická detská a úžasné trúby musím predstaviť, až ma prehnúši. Myslela som, že to nám nedá sa. On je silnejší aj vo súde. Ďakujem pekne za ukážku a pokračujeme ďalej. Náš dramaturgický plán hovorí o 15. rúšni, ktorý predstavíme o malú chvíľu. Predstavujem motorový rušeň T435 0039, dnes 720 Košická železnica železnica. Motorové rušne T435 dnes 720 boli určené na posunateľanie ľahkých nákladných vlakov, ktorým železničiari hovoria manipulačné. Ide o najstarší rad rušňov dopravného rozchodu z produkcie ČKP, ktorý sa dostal do sériovej výroby. Výroba prebiehala v 4 sériách v rokoch 1958 až 1962. Domáci tu rušňa sa podpísala na vzťade, ktorý je čisto kľúčový. V kabine upresnenie najvyššie pozývajú sa na nedôvere si týmto stroje postupne získali obľubu prevádzkového personálu, vďaka svojej spoľahlivostí, jednoduchej obsluhe a robustnosti si vyslúžili prezivku Hektor. Tento je malý Hektor. Zachované ručne dnes pôsobia zvyčajne už na vlečkách niektorých súkromných firiem. Pod označením v dnešnej dobe 720 Košickej detskej historickej železnice. Týchto informácií nájdú nejaké iné pozorovania, ale je dôležité povedať, že mnohí nemáme presne tieto informácie, takže musíme ich naozaj ponúkať v takejto podobe, aká nám bola pripravená, ale už v tomto momente sa na točňu dostala historická drezina Škoda 1202. Prevádzkovateľom železnice Slovenskej republiky Spišská Nová Ves. Je to nádherné, všakže táto populárna drezina vznikla pôvodne úpravou cestného automobilu Škoda 1202 na 5 miest a do muzeálnych zbierok ju zaradili v roku 2009. Kombinácia automobilovej karosérie a železničného podvozku z nej robí raritu, ktorá vždy púta pozornosť. V období vzniku železníc patrí dreziny obľúbené prostriedky služobnej či inšpektnej prepravy po odráke. Pôvodne boli poháňané ľudskou silou, avšak začiatkom 20. storočia sa na železničné pomery ľahkých vozidlách začali využívať benzínové motory. Dreziny využívali najmä železniční úradníci, traťoví majstri či kontrolóri, napríklad na rozostavených tratiach. Riešili tak potrebu častých výjazdov do terénu. Výhodou drezín bolo, že sa pomerne ľahko dali zložiť z trate a uvoľnili tak železničnú cestu pre vlaky. Dreziny sa v Československu využívali ešte aj v 60. rokoch minulého storočia. Práve v tomto období začali železničiari pôvodné karosérie meniť za kapoty zo Škodoviek 1202.
avšak z dôvodu nižšej bezpečnosti boli postupne stiahnuté z prevádzky. Atraktívnu pojazdnú drezinu Škoda 1202 dodnes udržujú zamestnanci Železníc Slovenskej republiky obvod Spišská Nová Ves. Pracovné vozidlo, ktoré slúži na montáž a opravy trakčného a elektrického vedenia. Pre bývalé Československé štátne dráhy ich vyrábala vagónka Studentka v rokoch 1983 až 1992. Ide o najrozšírenejší typ týchto špeciálnych vozidiel nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Na streke motorového vozňa je prehliadková kabína, z ktorej zamestnanec počas jazdy s blíženou rýchlosťou pohľadom kontroluje trojové vedenie. Dnes nie je náznak problému, ktorý by časom mohol spôsobiť pretrhnutie trojového vedenia. To by prinieslo nielen finančné škody až 10 000 eur, ale aj prerušenie prevádzky vlakov minimálne na pol dňa. Plošina na strete vozidla je elektricky odizolovaná, preto zamestnanci na ňu môžu vystúpiť, aj keď je nad nimi 25 000 V. Tu na východe Slovenska máme v trojovom vedení jednosmerné napätie 3000 V. Západná časť Slovenska od Krúchova smerom na západ je napájaná striedaným napätím až 25 000 V. Ide o také vysoké napätie, že sa do jeho blízkosti neslobodno priblíži na vzdialenosť menšiu ako 2 metre. Je dôležité, aby o tom vedeli aj deti a mládež, ktoré sa stávajú prípady, že sa zo zábavy alebo s cieľom robiť si zaujímavú fotku vyšplhajú na odstavený vlak. A to je nebezpečné. Milé deti a milá mládež, často sa to končí fatálne. Nikdy to, prosím vás, neskúšajte. Vyrábaný bol v rokoch 1948 až 1951 v podniku Tatrakov Šiknice a neskôr vo vagóne na Studentka. Spolu bolo vyrobený až 549 kusov. Wow. Takže tieto spoľahlivé rumbíky, predpokladám, že sa to určite našim cestujúci aktuálne natočník, vydržali v prevádzke vyše 30 ročia. Posledné sa na tratiach s civilnou dopravou objavovali ešte v roku 1984.
že tento parný rúšeň 477-13, nazývaný Papagaj, vyrobili závody ČKD v bývalom Československu po druhej svetovej vojne. Jeho výnimočnosť spočíva okrem iného v tom, že ide o jediný zachovaný kus z prvej výrobnej série. Takto je naozaj vzácnosť. Inou zaujímavosťou je, že patrí do skupiny párnych rušňov, ktoré majú až 3 párne stroje. Takýchto trojčitých tendroviek bolo v 2 sériách vyrobených spolu 60 kusov. Tendrová mašinka na prehriatu paru bola pôvodne určená pre rýchlu prímestskú aj diaľkovú dopravu a v rokoch párnej prevádzky previezli tieto rušne milióny cestujúcich. Stroj mal až neuveriteľne rýchly rozjazd, čo bolo výhodné pre vlaky, ktoré často zastavovali. Vystavovaný rúšeň bol vyrobený v roku 1951 a v bežnej prevádzke slúžil až do 1977, čiže nejakých 26 rokov. Na niekoľko rokov bol preradený do skanzenu železničných vozidiel v Českej Šebovej, odkiaľ v roku 1983 získalo Bratislavské železničné muzeum. V súčasnosti sa stará klub železničných historických vozidiel opravy. Jeho členovia však konkurencii z rekonštruovaní v roku 2008 a odtedy bol často využívaný v rámci nostalgických jazd na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ďalšiu jeho veľkú a náročnú opravu, bez ktorej by sa už na trať nemohol vrátiť, zrealizovali v rokoch 2018 až 2020. Zaužívané meno Papagaj dostal pre výrazné nové slavenie, ktoré pripomínalo hlavný atraktívny zvuk amerických žltých. Uvádajú, že prezident filmového výrobníka začiatkom 50. rokov minulého storočia. Takže Papagaj, tento jedinečný rušeň, párny rušeň 477-13 nám uzatvára, milí priatelia, točňo parádu. Ja som naozaj veľmi rada, že ste vydržali spolu so mnou v tomto úžasnom nádhernom počasí. Až doteraz aj vnímať informácie, ktoré sme vám o výstavných kusoch, o týchto rušňoch teda chceli poskytnúť. Si ešte chcete zopakovať možno niektoré informácie a zahliadnúť opätovne tieto rušne, tak zajtra sme tu s točňou parádou zasa. Čak, pán kolega. Áno. Čiže vás... Čiže zhruba sa orientujeme okolo obeda, ja vám to ešte teda pripomeniem. Nuž a ďakujeme veľmi pekne všetkým rušňom a vozňom, ktoré sa nám ukázali na točni.